Tréner, rozbiehali sme sa pomalšie, ale potom sme už naplno ukázali tú našu kvalitu. Čo poviete k výkonu, dôležité víťazstvo? Ja jediné, čo môžem povedať, dneska je Stanko, 18 rokov, 21 minút, dôležité body, dôležitá obrana, fantastická obrana i MVP zápasu Golian. 18 rokov, 18 doskokov i 18 bodov. Čili to pre dvoch 18-látkov, ktorí vybehli na izgrisku, na horúcej palubovke, v Kosove to nie je ľahko urobiť, ale dobre. Dúfam, že v budúcich klubách, kde budú hrať v extraklase, budú dostávať viacej priestoru a myslím si, že to v Európe pozerajú, takže budú zaujímaví všade. A čo sa týka De Juliusa i rešte týmu Kliváka, Krajčoviča i tak ďalej, veľmi dobrý výkon, veľmi dobrý, fantastický Klivák. De Julius samozrejme preto je tu, poťahol nás, podržal nás, keď bolo treba, trafil dôležité strely, aby prosto nepozvolil Kosovo, aby sa vrátilo do zápasu. A my sme to od druhej štvrtiny reálne kontrolovali do konca zápasu. Netrafili sme niektoré strely pod koša, nejaké voľné tiež sme netrafili, ale tak, ako hovorím, index 32, Golian naozaj 18 bodov, 18 doskokov, to je pre mňa fantastický i to chcem pochváliť, ale to je práca celého družstva. Lebo keby nemal tých spoluhráčov Marka Doleža, ktorý tiež zahral výborne. Musíme byť spokojní s víťazstvom. Pripravíme sa na leto, na ten zápas a teraz nás čaká ešte Albánia na Albánsko, takže za 3 dní dúfam, že si dáme regeneráciu, dáme sa do poriadku a budeme bojovať. Musíme vyhrať.